Je v prísnom rozpore, si myslím, kde politik, ústavný činiteľ je prostredníctvom svojej rodiny konečným poberateľom výhod z verejných financií, či už je to prostredníctvom rôznych mimovládnych organizácií, ale aj nejakých občianskych združení, ktoré tu prezentujú dekadentné umenie a podobne. Navyše chránime záujmy našich detí, kde takýmto umením plznia našu podstatu, našu kultúru a zavádzajú istý systém kultúry a istý systém amorálnej politiky, ktorú tu presadzuje progresívne Slovensko v zastúpení jeho lídra pána Šimečku. Niečo podobné musí byť režirované niekde z Bruselu alebo spoza Veľkej Mláky, pretože tento vzorec je používaný vo viacerých krajinách. Bohužiaľ v tých viacerých rozvojových krajinách a stali sme sa pomaly súčasťou tohto komplotu, kde aj Slovensko bola použitá rovnaká muštra, respektíve šablóna. Tieto finančné prostriedky mali skončiť skutočne niekde v kultúre, mali skončiť niekde skutočne v životnom prostredí, v regiónoch, u ľudí, ktorí sa podierajú na krajinotvorbe a tomto všetkom. A boli sme svedkami toho, že boli práve zneužité na tieto, by som povedal, pofiderné politické pokusy o štátny prevrat a niečo podobné v tejto krajine, ako sme toho boli svedkami v okolitých krajinách a môže to bohužiaľ vyústiť až do nejakého konfliktu na úrovni občianskych nepokojov, ako sme toho boli svedkami. Nemôže prísť vláda, ktorá nezodpovedne prispieva svojim mintrošením k verejným financiám, pretože nasledujúce vlády potom im nič iné neostane, len skutočne konsolidovať na úkor našej spoločnej životnej úrovne na Slovensku. Kam sa pozriete, nejakým spôsobom sa snažia devastovať naše štátne symboly. Či už je to, vravím, plznenie dúhovej vlajky slovenským znakom a podobné záležitosti, teda opačne slovenský znak dúhovou vlajkou. Choďte sa prejsť niekde po balkánskych krajinách. Všade máte vyvesenú štátnu vlajku príslušnej krajiny, všade v reštauráciách sa hrá príslušná hudba tej krajiny, nikde nepočujete anglické odrhovačky ani podobné, dá sa povedať, plznenie vlastnej kultúry, ako tomu je u nás. Štátny symbol má visieť na štátnej budove. A podľa mňa by tam nemala byť ani vlajka Európskej únie, ani žiadna iná.